Na tú cestu aj pivo. Počkaj, ešte nahrávaš? A dáš mi zajtra tú plazmu? Hej. Podajte si ruky. Počúvaj. Od Syriany Galiba. Prečo? Syriany Galiba. A nezajbí? Tak mi podpíš ten byt, ty kokot. To máš výhodnejšie, plazma tam ostane. Tak ako teda? Dohodneme sa? A poďme, ale sa zapojiť najprv do sudov. Keď sa zaspomíme v sudoch, tak vtedy ti ju dám. Môže byť? Dobre, dáš mi plazmu a ešte mi podpíšeš byt. A prepíšeš na mňa aj auto. Nie, počúvaj. Takto. Telefón na paušal, nie? Nie, A ty si necháš na mňa telku. najvyšší paušal Ty podnikateľ. si necháš na mňa telku. A budem ťa mávať rád. Dobre, daj na to ruku, zajtra máš telku. Zajtra mám telku, dáš mi ju, hej? A ešte niečo. No, tú 5000 kokotinu na ten Xbox. Ale ešte. Tak auto mi ešte daj, ty kokot. Starý Ježiško prišiel. No nie, Sandy. Že sadni. Ja sa chcem porozprávať s Ježiškom. Ty kokot. Ježiš, rýchlo daj predať, nech to jadú. Tak na čo sa dohodneme tú plazmu teda, hej? Sa nemusíš. Stretneš ho hneď v bytovke. Takže tá plazma, hej? Ale ak mi ho nedáš, ti najebem, normálne ti rozjebem piču. Ja to Jano. Nebudeš mať zdrapaný jeden rukav, ale dva. Daj mi ešte niečo. Ten byt na mňa prepíš, alebo ja neviem. Niečo máš na teba. To je kár, ty kokos. Čo je starý? Žide? To bude legendárne video. To bude na všetkých fórach komentované. Na YouTube. To dám na YouTube. No, dvakrát, hej. Čo na dvakrát? Čo mi dáš polovičku televízora a druhú na druhý deň? Nie, iba prvýkrát, že ty si kokot a druhýkrát nech si prídu preň. Hej? Poď, také. Kde? Poď, Kde? poď. Ticho, nesmete sa tu Že poď, my sme spolu, ty kokot. Potom poď na YouTube. Proste, to musí ísť na YouTube. To musí ísť na YouTube, chalani. Nie, druhýkrát ešte prídu preň. Tak ako sa teraz dohodneme? Či si teplý, ty buzerán? Čo, zbalíš mi tú plazmu, či ako? Však ty nič není, veď ešte ty 2 litrovky znesieme, starý, nie? Tak dajte mi ešte niečo. Prosím vás. Daj mu ten peper, mi nech jeba. A starý. Ruku natačí ako kľad. Ale starý x-ni to, inak. Nie, to je pičovina. Inak. Ty budeš... Nie, Inak dosť. Ďalej sa keď doslintaný, si aspoň utri, ty kokos. Riadny podbradník a tak. Nápis sa teraz. No, Nezaslintaj to hlavne. dávaj ty kokot, sa uvedom. Dívaj, jak si drží ten šal. Tak toto keď si zajtra budem pozerať, tak asi skapem. Prisam, piču. Asi tak. Toto pôjde na YouTube. Toto pozera. Dívaj. To si budem pozerať zajtra cez omšu. Riadny pitbull. Troška odviaš ty kokot. Že mu to teraz zatiaľ musí trošku odviať. Pero ideme do tých sudov a zajtra mám tú plazmu, jo? Ideme do stôl, Hej? ale ak ideme do stôl, tak poďme spolu. A potom bude všetko Starky vrátiť, hej? Čo vrátiť? Jak pôjdeme do sudov,
tak budem všetko mu vrátiť. Prosím ťa. Čo vrátiť, čo mu jebe? Ja ti nevrátim nič, napíš na mňa ten beat a ja ťa nepoznám. To prvé taký celovečerný film, ty gogo. 25 filmov, ktoré odporúčame nepozrieť si pre vašu psychiku. Na CSFD to bude mať... Medzi 10. Na CSFD to bude mať 1%. Z toho tu spravíš film, ty to budeš vedieť. Ja ho normálne zoberiem do Spravíš z toho film a budeme tu pozerať na DVDčke. Ja ti zoberiem, ktorý budeš Každý bude točiť Fera. Tak ja do sudov. A ty zamrzneš, ty koko. Tak na pumpe ti ešte kúpim nemrznúcu, ale. Že daj si liter. Na mňa. Aby si je zamrzol. A dá si to ale dohodneme sa takto, nemusíš mi dávať plazmu, ale vypiješ liter nemrznúce.